Piesok času. Najľahšie sa hovorí cudzími slovami. Najľahšie sa bojuje cudzou silou. Najľahšie sa míňajú cudzie peniaze. Pozujem. A myšlienky, o ktoré sa dnes delím, určite povedal niekto iný. Chcel by som len slovíčko povedať, v ktorom by bol odrazený svet, tak ako sa v kvapke odrážajú farby. Nerobím nič viac ako mravec. Kráčam a nesiem zrniečko. Keď vidím prameň, pijem z jeho vody. Ak nájdem cestu, umiestním tabuľu, že svet je priechodný. Niekedy je také nebezpečné stratiť sa. Dokonca aj dieťa vie, kam ide, keď uteká k vlnám s vedierkom v ruke, po piesku minulého času ho nosí, aby postavilo svoj sen. Skok, preskok. Hneď teraz skočím do básne. Rozhádžem jej slová a ako cez mláku prechádza mača, tak sa odcedia myšlienky od labiek času. Ale čas neútočí odrazu. Ticho chodí po vecia. Obchádza svet. Chodí sem a tam. Nachádza prácu pre ruky i srdce a potom sa vracia do tvojej izby. Skladuje hodiny, roky, city. Komponuje spomienky tak, aby ti osiveli vlasy. A potom sa vytráca ako výdych cez okno. Nádherná bytosť. Hodíš udicu a čakáš. Ak ti do hlavy vôjde iný svet, znamená to, že si ju ulovil. Ak nič nevojde, okúp sa v rieke. Vždy sa ťa nejaký verš dotkne krídlami. Veď ho nemáš ako uvidieť, pretože má pierka, rybie oči. Keby bol vietor, vedel by si, čo je to dotyk. Ale pretože si iným kvietkom z venca prírody, odporúčam ti čaj s lyžičkou, lúku s kvietkami, krásnu bytosť. A toto všetko, aby si stratil. Pretože si sa zobudil. Či to tráva plače?
Nebolo chleba po uliciach. Nebolo roboty v meste. Nebolo ženy v láske. Všetko bola próza. Zabudnutý príbeh. Premrhaný život. Jeden pes, ktorý chodí po kontajneroch. Jeden kožuch, ktorý mu je domovom. Jedna viera, že sa naje na nasledujúcom rohu. Jedna stredoveká túžba, že príde leto. Čo zakrieš a stratíš svoj úsmev. Kráčaš. Kráčaš časy. Prešlo niekoľko sen večer. Pomalý čas sotva sa pretočí. Odchádzajúci deň nikam. Tým smútkom s priateľstvom pri poháriku.
Nehovor mi, aký múdry je život! Výstava. Ukladám si slová ako obrazy. Robím im výstavu. Ktorý od ktorého je krajší v galérii listov. Prechádzajú sa moje myšlienky od jedného obrazu k druhému. Takisto, ako sa prechádzajú ľudia v galérii, aby rozumeli obrazu. Ten sa premiestní k inému človeku, chytá ho za snobský nos a rozpráva mu hlúposti. A nad ľuďmi sa nesú prázdne reči a pocit veľkosti. Umelec 2. Thank you.
ľudskí ľudia, lietajúci, spievajúci, so zelenými čiapkami hovoria si: Dobrý deň, milý priateľ, aký som rád, že som ťa stretol. Dnes je krásny deň, pozri sa na more sprava. Poď, naobedujeme sa na brehu, zľava. A iný mu odpovedá: Aká krása, aká pantomíma. Počúvaj, ako spievajú stromy, Vánok, harfou púšťa, biele vlny. Navečeriame sa v lete. Tak sa stretávali ľudia usmiatí. Keby farbičky boli kopené, určite by Potešil som sa. Pokúsil som sa otvoriť. Niekto zotrel dvere. Čakám na zavolanie. Neodpovieš. Nevadí. Pošlem ti báseň. Hryzúcu, provokujúcu, kričiacu, farebnú. Kdekoľvek pôjdeš, čokoľvek urobíš, bude s tebou. Bude ti robiť grimasy, bude sa vyškierať, bude špekulovať. A keď ju budeš chcieť odohnať, rozpadne sa na špiónov, na záškodníkov, chlípajúce šteniatá a potom sa mi ozveš, aby som ťa pred ňou zachránil. S vejárom na sukni. Yeah.
strieborné náušnice, aby sa cez ich krúžky slnko predralo. Obutá je v šľapkách, ktoré chodia po vode. Vo svojich vlasoch nosí moje detstvo so šarkanom, slamenými vlasmi a modrým nebom. Nevidíte ju, ale večer, keď sa hviezdy naklonia nad moje okno a keď len ticho zaspieva, prichádza s vencom na hlave, kýva s vejárom na sukni a odlieta k mojim snom. Kvapky života. Moja milá, si len nádej, biela premena mojej duše. Beriem kameň, prst a vodu. Staviam dom. Chránim svetlo, aby svet zohrialo. Z jeho kvapiek život bude, pretože láska je jeho príbytkom. Vzdialovanie
Vzdialovanie sa od vecí. Len symbol ostáva nepredstaviteľný, ale stále smerujeme k nemu. S formulou, s perom, so strojom. Aby sme ho vykopali. Aby sme ho vysvetlili, ako by sa niekedy muž oddialoval od ženy. Rukou môže zobrať bosk z lásky so sebou a druhej dať. Vzdialovanie. Bariéry vo vzduchu. Myslenia a smrti ako vinič nás oddelujú od mora a len vibrácia vody v malej škáre mi pripomína nekonečno, v ktorom uprostred svetového poriadku je dom. Okno, červený muškát, ruka, ktorá ho polieva a ktorá sa spustila do našich duší, aby vybrala želanie, nejasné slovo, plač pre niečo, čo neskôr nachádzame odkopnuté na prahu. Dôležitejšie veci. Podstrkovať. Stále rýchlejší som, keď sa dotýkam cudzieho života. Cudzie je len mýtus. Dôležité je, aby sa to prežilo. Vytieklo. A potom, aby sa vrátilo ako nejaká nádej, či ako naskladané spomienky, ktoré zakryjú nahodu. Keby som mohol byť knihou, ktorú každý chce čítať. Začínajúca morom, končiaca nekonečnosťou, byť záhradou všetkých stretnutí, s lavičkou a kvetmi, s tajnými uličkami, tichúčko prechádzajúc radmi. Dôležitejšie veci nech sú napísané ako posledné, a len ten, kto ich uvidí, len ten, nech ich číta. Potopa svetla. Budem spievať, kým môj hlas utíchne v trsti. V hnedom šáchorí žiab medzi žltými steblami mravcov, po ktorých sa ich svet kľukatí. Budem čakať, kým ma slnko zohreje ako pozorovateľa scény, len mňa, trstinu, žabu a slamku. Pretože rozprávka je nekonečná. A vojaci prechádzajú blatom, utopia sa ich zbrane spolu so zvukmi života. Ale oni pokračujú. Potopia sa cudzie krajiny,
Potopí sa svetlo, z ktorého je urobený svet. A moja báseň, ako lano obesenca, prenesie ma na druhú stranu. Giordano Bruno! Daroval som im svoj život. Detstvo s kúzlami, dospievanie s láskou, starobu s bradou a 4 storočia nesmrteľnosti. A potom som odišiel do stredoveku. Rozkázal som si pohár piva a kým som čakal čašníka, pozrel som sa oknom na čas. Pálili moje kacírske telo. Starena, aj tá hodila svoje posledné konáriky života do ohňa. Zobrali mi prítomnosť, no veril som, že zem sa otáča a budúcnosť sama ku mne príde. Spálili ma, ale ešte im svietim.